Dobrý deň, aj váš deň môže začínať takto, keďže dnes vám predstavíme nehnuteľnosť, ktorá sa nachádza v blízkosti kaviarne a fitness centra. Sledujte nás ďalej. Bytový dom Rubikon sa nachádza vo vyhľadávanej lokalite Popradu, časť Veľká. Tento dvojizbový byt s balkónom sa nachádza na 5. poschodí, je južne orientovaný a jeho veľkou výhodou je samostatné kúrenie. Ak aj vás táto ponuka zaujala, tak mi zavolajte a pôjdeme sa spoločne na neho pozrieť. Volám sa Slavomír Bušovský a v realitách som doma.